Zdravím všetkých scientistov, priaznivcov vedy a techniky. Dnes si ukážeme reakciu kyseliny citrónovej, zinku a medi. Za pomocou tejto reakcie vznikne elektrický prúd. Meď napríklad môžeme zohnať z klasického Euro 500, ktorý sa skladá z ocele, ale na povrchu sa nachádza meď. Tu ho môžete vidieť. Ďalej potrebujeme zinok, ktorý sa nachádza na povrchu klincu. Tento klinec je klasický, ale na povrchu sa nachádza zinok, pretože je pozinkovaný. Zdôrazňujem, ten klinec nie je klasický z nejakej zliatiny alebo zo železa, ale na povrchu sa nachádza zinok, ktorý využijeme pri našom experimente. A ešte potrebujeme citrón. Ďalšie podrobnosti vám ukážem v mojom laboratóriu. Prosím, nasledujte ma. Dopredu som si už pripravil, ako môžete vidieť, klasický citrón. Do citrónu dáme 5 cent. A tu nám môžeme vidieť pozinkovaný klinec, ktorý je bežne dostať v obchode. Citrón som rozpolil na 4 časti, aby sme dosiahli vyššie napätie. Pri len jednej časti citrónu, čiže jednej štvrtine citrónu, dosahujeme napätie, ktoré vám následne môžem ukázať. Toto napätie odmeráme jednoduchým voltmetrom a ampermetrom digitálnym. Dosiahneme takmer 1 V. Takmer 1 V. Čiže keď ich spojíme viacero, napätie sa zväčší. Dopredu už som si pripravil ďalšie veci. Musíme dbať na to, že každý citrón, kúsok citrónu, každá jedna štvrtina musí byť v osobitnom buď miske alebo oddelené. Nesmie nám citrónová šťava presiahnuť napríklad odtiaľto sem. Keby to bolo napríklad v jednej rovine, tak nesmie sa to spojiť, pretože by nám to robilo určité problémy. Teraz máme jednoduchý obvod, kde sa nám zvýši napätie. Použili sme vlastne 4 eurocenty, ktoré sme zapojili takto do obvodu. No a teraz môžeme odmerať znova napätie. Napätie nám mierne kolíše, ale dosahuje tak v priemere 3,8 V. Čo je, myslím, že je slušné. Teraz si napríklad ukážeme LED diodu. Táto dioda potrebuje len veľmi nízke napätie k jej práci. K tomu, aby sme dosiahli určité napätie, sme použili, ako vidíte, len obyčajný citrón, 5 cent a klinec. Zistíme, že či dokáže rozsvietiť klasickú LED diodu s nízkym napätím. Demonstrujeme to po zhasnutí svetiel. Poprosím kameramana, aby nám zhasol svetla. Môžete si povšimnúť malinké červené svetielko, ktoré znázorňuje daná LED dioda.
myslím, že to vidno, ale veľmi slabo, pretože máme už menšie napätie. Keby použijeme viacej citrónov, napríklad druhý, tak intenzita vyžarovaného svetla tohoto LED diodov sa znásobí. To bolo pre dnes všetko. Toto bolo vlastne pre dnes všetko a ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa na budúce.